Historický región v najvýchodnejšej časti Slovenska, Zemplín, patrí medzi tie, ktoré mnohí ľudia nepoznajú. A pritom naozaj je čo ukazovať aj ochutnávať. Jedlá a nápoje dotvárajú celkový obraz územia i dojem z neho. Mnohé sú pritom jedinečné, iné zas našli svoju inšpiráciu v susedných oblastiach. Typické stolovanie v regióne pozostáva z polievky, hlavného jedla, zo zákusku či z nejakej sladkosti a kávy. Ako prípitok možno podávať slivovicu, hruškovicu alebo iné kvalitné destiláty z rôznych druhov ovocia. Pri jedení tiež možno, samozrejme s mierou, popíjať vynikajúce regionálne vína alebo pivo z produkcie menších pivovarov. Prezentáciu jedál začneme hustejšou polievkou, fazuľovou s jačmenými krúpami. Na prípravu potrebujeme 2 plné hrste strakatej fazule, 2 stredné žlté cibule, 1 liter šťavy z kyslej kapusty, 1 plnú hrst jačmených krúp, 200 g údeného mäsa, 2 polievkové lyžice polohrubej múky, olej, soľ, bobkový list, mleté čierne korenie a 1 kávovú lyžicu sladkej mletej červenej papriky. Deň vopred namočenú fazuľu varíme vo solenej vode, do ktorej pridáme čierne korenie, bobkový list a 1 celú ošúpanú cibuľu. Keď je fazuľa zhruba na poli mäkká, pridáme jačmenné krúpy a šťavu z kyslej kapusty. Následne si nakrájame druhú cibuľu na drobno, údené mäso zas nakrájame na kocky. Nakrájanú cibuľu opražíme na oleji do zlatista a pridáme pokrájané údené mäso, papriku a múku. Keď sa táto zmes opraží, primiešame ju k fazuli, privedieme do varu. Dochutíme soľou a čiernym korením. Servírujeme s chlebom. Nasleduje hlavné jedlo, plnená kapusta. Na prípravu potrebujeme 1 veľkú hlávku bielej kapusty, 0,5 kg guľatozrnej ryže, 0,5 kg mletého bravčového mäsa, 1 veľkú žltú cibuľu, 300 g hustého paradajkového pretlaku, 0,5 litra paradajkového pyré, olej, červenú mletú sladkú papriku, soľ, mleté čierne korenie a 0,5 decilitra octu. Z celej hlávky kapusty, ktorá bola varená v osolenej vode s octom, postupne odlupujeme obvarené listy a odrezávame z nich zhrubnutú stredovú časť. Na oleji do zlatista opražíme nadrobno nakrájanú cibuľu a pridáme papriku. Do premitej ryže, zaparenej horúcou vodou, ktorú sme nechali odstáť asi 20 minút, pridáme mleté mäso, paradajkový pretlak a nadrobno nakrájanú cibuľu, opraženú na oleji do zlatista a dochutenú paprikou. Pridáme tiež soľ a čierne korenie. Dobre vymiešame rukou. Zmes následne zavinieme do kapustných listov. Naplnené listy ukladáme po obvode do väčšieho hrnca, približne do 2/3, na jeho dne je pokrievka a odrezky z obvarenej kapusty. Plnenú kapustu zalejeme paradajkovým pyré, zmiešaným s vodou, so soľou a s čiernym korením. Varíme asi 1 hodinu. Počas varenia s hrncom z času na čas zatrasieme. Ak je to potrebné, zalejeme ďalšou vodou. Podávame s chlebom alebo bielym koláčom. Inú alternatívu k hlavnému jedlu predstavujú zemplínske pyrohy. Na prípravu potrebujeme 0,5 kg polohrubej múky, 2 vajcia, štipku soli, 250 g hrúdkovitého tvarohu, slivkový lekvár a 250 g masla.
Stredne tuhé cesto, ktoré sme vymiesili z múky, jedného vajíčka, zo soli a z vody a rozvaľkali na hrúbku asi 2 až 3 mm, plníme slivkovým lekvárom, prípadne zmesou tvarohu, jedného vajíčka a soli. Cesto so zmesou uprostred zlepíme do tvaru trojuholníka a okraje dobre pritlačíme. Varíme vo solenej vode, kým nevyplávajú na povrch. Vyberáme cedidlom. V miske omastíme prepraženým maslom a osolíme podľa chuti. Sladkosťou na záver bude kysnutý koláč s tvarohom. Na prípravu potrebujeme 0,5 kg polohrubej múky, 350 ml teplého mlieka, 50 g práškového cukru, 100 g masla, 1 droždie, 4 vajcia, 750 g hrudkovitého tvarohu, 125 g kryštálového cukru, soľ a 1 balenie vanilínového cukru. Koláč podávame narezaný na obdĺžniky spolu s bielou kávou. Zemplín má svoje špecifické chute a vône, svoju tradíciu stolovania. Najlepšie je však osobne sa tu zastaviť. Jednoducho, Zemplín treba ochutnať.